To som sa ale dobre vyspal. Idem pre kamoša, niekde môžeme zaskočiť. Tak. Pekný deň. Hej kamo, si doma? Doma zase budí. Som ja, po dole. Nejdeme niekde? A kam asi? Nemám, poďme na kúpo. Dobre. Počkať, ja sa musím ísť baliť. Počkaj, ja si idem tam. OK. Tu mám Luka vedne. To ne. Potom bude dobrý deň, okej? OK, ale nemusíš až tak kričať z toho okna tam. Ja ťa aj tak moc nepočujem. Tak. OK. Ešte na čo robím? Dobre, ja už ťa tu čakám. Okej. Som pred tvojim domom. Ja si ešte hľadám nohavice. OK, už to máš. Modré. Dobre. Tak, ono je to hneď tu. Dobre. Pekný barák celkom, ne? Tak, taký by som to chcel mať. Počkaj, nevieš náhodou tu o nejakých veckách? V hoteli si môžeš odskočiť. Ďakujem, radšej sa idem spýtať. Idem radšej rýchlo do hotelu. Lebo v hotel. Kámo. Okej. No, už si tu. Konečne. Fú, ja to, zaplatíš to ty, alebo mám ja? Ja už som nemám braky. OK, tak to zaplatím. Ja to hovoriť za neho, okej? Takže ja by som chcel zaplatiť. A koľko by ste chceli lístkov na... A koľko by si chcel lístkov? 2 lístky. Dobre, tak to bude 20. Dobre, tu máte. Hej, kámo, už som to zaplatil. Dobre, čo ideme robiť? Ja si dám na sebe plavky. Tak. Ja sem dám lehátku, okej? OK. Ja som si doniesol ako... Tuto. Dekuta. Dobre, už je dosť neskoro. Ja si tu ešte niečo vyskúšam, aby sme nezaplatili na nič. Fú. Ja vyskúšam výrivku. To je dobré. Fú. To som to bola happy. Vyskúšam. Potom doma zajtra by sme mohli ísť aj na ten naštormoval, nie? No. To si tam dal postaviť nedávno, to si už skúšal. Dobre, poďme už, lebo už je dosť neskoro. Dobre, počkaj. Iba si rýchlo zmením. Dovi, my už ideme. Dovidenia. Tak. Už tu gejme dosť dlho. Ja si idem zakiaľ k tebe vyzvoriť plavky.
okej? Tak to si už mohol skôršie. OK. Ja som na to zabudol, vieš. OK. Potom si po nich pôjdem. Dobre. Hej, kámo, už by si mal ísť, lebo už je dosť pozdě a mne už sa už chce spať, takže. Tak dobrú. Dobrý. Aha. Dobrú noc. Čau. Čo si kúpíš? Neviem, ja tu nemám prachy, na to som mohol spomenúť si. Ja mám tu máš peniaze, ja ti to dám. Fúha, topánky, také lacné. Pekné. Wow. Ja by som si asi kúpil mobil. Ja by som chcel napríklad tento tupet, alebo ten čierny. Ja si to možno potom kúpim. Ja ti to kúpim, okej? Nie, nemusíš, díky. Alebo ja si kúpim tak za zakiaľko, okej? OK. Vážne nechceš ten Asus? Nie, díky. Tak, vidíš, no. Ale z jedla tu majú dosť lacné. Už nie idem, okej? OK. Takže no môžeš mi zaplatiť. Takže koľko to vám bude? Okej. No poď už. Počkaj, ja ešte musím ísť kúpiť. Ty si to ešte nevybral? Dá iba rozmyslieť na tým, koľko to bude asi stať. Aha, dobre. To ti o to zaplatil. 1000 kúpili, takže to máte. Dobre. A bude to stať presne tak 10 eur. Tak mi to dotukli. Nie. Dobre, takže môžeme ísť. OK, môžeme ísť. Teraz. A čau. Počkaj, povieš, keď tebe druha. Ja som ti včera na niečo kúpila, ja som to zabudol dať, vieš. Tu máš. Ja ti to dám sem, okej? Ty vole, to si zase na čo kupoval? No viem. Chcel si to. Lebo nechcel. Hej, to chcel druhý kamarát. Tak neviem. Jo, a mám tu ten tablet Asus. Wow, pekný. Tu máš to, co robí, na čo sa neviem zahrať. Hej, keď ma tak napadlo, ja tu mám jeden stan, či by stanovať. Nedaleko je park. Ale ty si mi sľúbil, že dneska konečne skúsime touto vodou. A nemôžeme to zajtra? Ne, dneska. OK, ale iba jedna jazda. Je super. Wow, super. A môžeme ísť stanovať. Počkej, ja to pohám. Či si by som kúpil ty? Ne, to už si to mám, keď si to kupoval. OK, ja sa idem zbaliť. Tak na čo ako stan? Juhu. Tak mega stan, ale okej. Teraz. Fú, už som zabalený. Aha, je tu jeden stan naviac. Počkaj, nejaký na vrchu, však si má. Podľa mňa ne. Počkaj, Ešte aj tak ráno. OK. Ja si aj tak asi idem lahnúť. tak dobre.